Základná škola Hlboká cesta vás pozýva na slávnostný gala program 80 rokov základnej školy na Hlbokej. Programom vás bude sprevádzať Petra Bernasovská. Vystúpia Lúčnica, Viviu a Jan Šiška, La Portella, Zuzana Poláková, Street Kids, žiaci a pedagógovia školy a veľa ďalších. Oslavme spolu 80 rokov základnej školy na Hlbokej. Tešíme sa na vás 16. mája 2025.